Ide sa na bicykel, konečne. Parádička, nafarbené ráfiky. Už ideme iba dať silikón na bicykel. Tuto odprženie, všetko. A ideme sendovať dneska snať taký 9 metrák a taký gap dirtový. Čiže veľa šťastia prajete. Michal Nemet, kovačovská legenda. Bum! Dobrý deň. Kúkajte, bicyklík. Brutál vybavenie. Kolenáčky ti chýbajú, ale to je jedno. Môj kuriér This guy. mi stratil moje balíčky. Nemôžu nadávať. Zase nemusíš ako moderátor hovoriť. Normálne Nine sa mu dá, kde zapotrošil vo zvolenie. Hej, aj. Chudákovi. Fuj, toto je hrozné, že sa bojím, že tu pichnem si gumu. Čakaj ty, sečkár. Bože, to aj šlapať sa musí. Ja už by som tam rád bol. Dneska si kedy stával? 7:30. No tak ty sa máš, ja som 7:30 bol dole na zastávke. Ja som... Opadla mi prvá hodina vyšla. Ja? Aj 7. Aj 7? No, 5 hodín, no. A však ty máš v pondelky 6 hodín. 7. 6, 7? Nie. Idem! Ja mám čas, robil svoju lápu. A dá sa aj tu skúšať dobre. Tak ale to malé. Na freshmanov styropu nemá. No tam to bola pecka riadna. To môžeme Shoutout freshman. reálne... Ja idem toto celé teraz skočiť asi, lebo Jaj. tak one foot veľmi to sa nezohreješ, vieš. To je iba taká blbostička malá. No, skoro. Jaj. Ja som dal tak 90% toho asi. Tak ja to už viem na spamäť. No ja sa rozohrievam. Keď toto hýbnúť do celej dĺžky a v tom one foot. Sa bude tough. To je extrémne. Diváci, dajte do komentu thumbs up, ak to bude tough. Ak niekto sa pozerá vôbec. Reálne chýba, aby sa to naučil pochodne skákať. Bo minulý rok som vedel, ale... No ale tiež to vedel tak, že... Aj celkovo... Lebo si naučený hypovať do druhej strany iba. Tak také goofy si to robil. Keby som aj nie to poradne. Až tak. Ideš? A som chcel ísť. Nechoď za mnou. Nepôjdem. Idem! No teraz mám lepšiu rýchlosť. Kde som dopadol? Možno táto časť bajku No? bola priamo nad koreňom. Fú, no tak to už je do dopadu, dobre. No Michal, povedz, čo je tu za monštrózu. Krásne vyššie 50 metrák. Alebo 9. Krásne, toto je krásne. Nedávaj. A nechaj tak. Dopadom, ktorý už nie zapasne. Dopad vyzerá na kamere biedne, ale to je to brutál. Jedno. Hento ešte vyššie treba. Čože? Hento ešte treba spraviť, lebo to sa hrozne. Pravda, no. Aj keby, že pôjdeme rovno a dopadneme na tú pravú stranu toho, tak by sme boli aj tak v poriadku, podľa mňa. Keby sme dopadli tam. Jediný problém, rýchlosť. No tak 5 metrák. To je pohodička, toto viem s otvorenými očami. Asi. Strašný kope. Nie, to je dobre. To je v pohode. A tak som ho preletel, ja riadne. No lebo je nezvyk. A teraz keď som ja šiel, ja som ho dobre išiel. Slyšel, rýchlo. No jeho treba ísť pomalšie, ako myslíš. Hej. Ja som dopadol, že tuto možno. Ja som tušil, že tu dopadlo. Čo? Ja som strašne preletel. Ja som ho asi v pohode dal. Na hrude hľaditkám na nohu. No stále rýchlo.
Jaj. Ale akože dalo by sa to ísť. Sucho je. Je to pekne urobené a sme ako tak rozjazdení. Poď! No, to je lepšie ako ja teraz. Nepríde, že nemáme rýchlosť. Nepríde, že máme sakra rýchlosť. Fakt? Hej. Lebo tak, reálne, keď sme to predtým skákali, bolo to, že takto. No, a ešte sme takouto rýchlosťou. No, a teraz to tu. Fúha. Poďme dráku, ak to pôjdem sednúť, ako ťuknúť. Ale to preletíš. Radšej preletím ako kejsnem, kámo, to je nebezpečnejšie. Kam ale preletieť takýto kopnutý, on to bude dosť zle. Ak to pôjdeš nabiť, tak som v pohode. No nič, idem znovu. To sa mi čo stalo? Ako ťa koplo iba. No. Dávaj. On to dal. Ty si to dal! Nemáme rýchlosť! Čo? Nemáme rýchlosť! Nemáme? Vôbec. Ešte teraz mám adrenalín. No a ty si to hnusne kejsol. Ale nebolo to až tak počuť fakt, ale... Nie? Nie. No, doma si pozri každý centimetr štvorcový rámu. Teraz pozriem, lebo keď sa zlomil. Nie. Teraz neviem, najskôr chcem vidieť, aký je tento tu, lebo som ho nešiel skosený. Ale je v pohode. Skosený na ty kosačka. Mám ísť rýchlejšie? Kúsoček. No tak to zaletel. Ty kokos, ja som to tiež sekol, ale nie tak zle. To je v poriadku. Ja som ťukol do brzd. To je v pohode. Joj, boli ma krk. Padol si semka. To je- Padlo, tu bol prvý dotyk. To je dobré. Nasypeme tu asi zase. Ukáž zadné koleso. Ja teraz neviem, že... Rovné ako šíp. Skúsi ten prvý, aby som mohol ísť ešte rýchlejšie. Nie, to je to. Ja som ťukol do brzd, vieš. O, ide. Yes! Kamo, tak perfektne. To bolo zase také divné. Reálne netreba vôbec šuknúť, ideš úplne perfektne, to je postavané. Čo? Vôbec, ty si šiel úplne dobre. Na prvý krát bomba. Hej. To bolo dobre, riadne, kámo. No nič, idem. Jop. Bolo dobre. Tak to bolo jak dobre. No už to obidva máme zmáknuté. Pohodička, ešte sa ideme dole pozrieť na hýb. Či na hýb, bože, už neviem ani hovoriť. No taký dirt. To sme ešte nikdy neskakali. Fuj, toto je únavné šlapať. Hore, dole, hore, dole. Sek. To bolo jaké zle. To bolo pomaly dosť. Ale som to dáko zachránil. Kam, ale mega spokojný som.
Ale stále to mokré je kúsok. No. Ono to je stále mokré. Čo? Ale teraz to dlho schne iba kvôli tomu, že tam bol sneh. On to z toho ešte sne, lebo fakt, keď tam bol sneh, keď som prišiel prvýkrát, on to bolo takto. Voda? Hej. Úplne, že od toho konca až po ten. Úplne, že reálne bazén. By sme sa tam vedeli 5 vykúpať. Tu ešte budeme na tiež, nie? Hej, Hej. Kámo, ale tento dopad, kámo, strašne to chcem skočiť. tu bude tiež crazy. Hej. Hesovačka ešte aj. A vieš, aká to bude sranda, ale tento skok bude takisto dlho trvať, akože vo vzduchu, ako tamten podľa mňa. Čo sme teraz išli. Dlhšie? Hej. Ja, no, a nie. Neviem. Ale až takýmto sklom to dlhčíme. Jasné, že hej. Pôjdeme bez brzd a budeme v poriadku. Bože, a to je, pozri. Kámo. To je strašne. No, skús. Do stredu, do toho najmokšie. To je škoda. Tam prší. Hej, som videl, no. Idem za tebou. Chceme? Skoro si brzdil. Ja, sorry. Ja som ho pekne šiel teraz, riadne. Čiže jak je vietor od toho, jak sa tie oblaky blížia. A tam dole nebude. No ešte super, že my máme tak kryté od No, hej, ešte aj stromy, aj to ešte aj tak celé dole. Tak to bolo pecka zase teraz. To je strašne dobrý skok, to ma neprestane nikdy baviť. Inak čo hovoríte tuto? Na tento drop. Dopadáva sa tam. Tak dosť chill. Ale strašne pomaly sa treba na to ísť. A nevidno vôbec dopad, keď ideš na to. Poď si dať tento brutálny downhill trail. Nám prišiel čas sa rozlúčiť. Počkajte, auto, poď sem. To bolo clean. Čaves, Mišo. Povedzte mi názor, aké bolo videjko. Nejaký koment. Toto je úplne prvé videjko, čo natáčam. Takto, že hovorím aj pod akom meste či obci. Čiže mi to príde také divné zatiaľ. Snáď si zvyknem. Neviem, tak dačo povedz do kamery. Dovidenia. Do keľu. Super. Mama mi povie, čo som spadol. Alebo takéto tam nerobíme, Mišo. Takto? Nie, lepšie je ten so skokom. Ja to si srandu robím. Tak to bude všetko. 6 hodín do kostola treba ísť. 6 hodín? Je 6 hodín. Ale naozaj. No dobre. Tak my sa s vami lúčime. Michal, ešte raz pozdrav. Zdravím, dovidenia. Dovi. Čas. Stále točíš? Nie.